Dávanie krvi je skutočným darom života, ktorý zdravý človek môže poskytnúť ľuďom, či už chorým, alebo tým, ktorí utrpeli vážny úraz. Je to prospešný, bezpečný a pritom veľmi jednoduchý humánny krok. Trenčiansky samosprávny kraj pomáhal dobrej veci, pripravil totiž akciu Letná kvapka krvi. V poradí 7. odber krvi je po druhýkrát v histórii opäť rozdelený do 2 dní. Je tomu tak hlavne preto, aby sa obyvatelia z každého kúta kraja mohli zapojiť do tejto dobročinnej akcie. Rovnako ako po minulé roky sa do odberu aj tentoraz zapojili 3 nemocnice v pôsobnosti Trenčianskej župy. Ja som rád, že to robia naše nemocnice. 3, Mijavská, Bojnická nemocnica a aj nemocnica po Banskej Bystrici. Počas tohto jedného dňa aj na ich transfúzných staniciach alebo hematologických oddeleniach je možné darovať krv. Letná kvapka krvi TSK už počas prvého dňa odberu prekonala tú minuloročnú. Kým v Lani na župe a 3 nemocniciach bolo 40 darcom odobratých skoro 16,5 litra krvi, tak v pondelok 11. júna 43 darcov poskytlo 19,5 litra vzácnej tekutiny. Ja som rád, že sa to zúčastňujú aj žiaci, študenti, zamestnanci aj našich zariadení, či už stredných škôl, respektíve zariadení sociálnych služieb. A dnes tu prišli napríklad hasiči z Pobiedima, čiže to im chcem všetkým poďakovať za to, že prišli sem darovať so vzácnu tekutinu. Prvýkrát som sa rozhodla darovať krv, lebo by som rada pomohla aj iným ľuďom. Chodíme pravidelne ako hasiči darovávať krv. Už mám vlastne odberov bronzovú plaketu, už 3 odbery mi chýbajú do striebornej plakety. Ja tiež teda, keď sme niečo také začali, tak vravím, že mal by som ísť aj príkladom, tak 5. krát darovať krv. Letná kvapka krvi Trenčianskeho samosprávneho kraja, organizovaná pri príležitosti Svetového dňa darcov krvi, pokračovala ešte aj v útorok 12. júna v Považsko-Bystrickej a Bojnickej nemocnici. Juraj Oríšek, Televízia Pohoda.